Radio Forever 5. Radio 45. Znovu zdravím našich poslucháčov Radia Forever 5 už pri tomto skoro jubilejnom 9. stupe. Takým malým zvykom sa u nás stalo, že pozveme hostia, s ktorým sa spoločne vydávame na cestu do minulosti a spomíname na časy, ktoré sa síce nedajú vrátiť, ale hľadáme v nich to, čo nás kedysi hnalo dopredu a snažíme sa to konfrontovať so súčasnosťou. Čo nás poháňa vpred? Je to už niečo iné, alebo sme niekde v živote spomalili a možno aj zastali a už sme sa ďalej nerozbehli? No, presne toto je cieľom týchto vstupov, ktoré počúvate. Takže v tejto chvíli mi už dovolte aspoň čiastočne vám predstaviť ďalšieho hostia. Povedal by som o ňom, že bol jednou z kľúčových osôb pre vtedajšiu mládež BA2. Hlas nášho hostia tiež obsahujú mnohé piesne, častokrát bol s gitarou. No a keď poviem, že to bol aj vedúci mládeže, asi je všetko jasné. No, vítajú nás, Mišo. Ahoj, Rudo, čau. Tak nám povedz, ako si to ty prežíval, ako si ty spomínaš na formovanie mládeže vtedy? Keď sa pozriem dozadu, tak myslím si, že to spoločenstvo alebo tá mládež a stretávanie vôbec nebolo postavené na mojej osobe, ale vždy sme to robili ako party, ako kolektív a každé to stretávanie bolo vlastne o ľuďoch. Boli sme vždy radi, tešili sme sa z toho, keď sme sa stretli spolu a stretávali sme sa niekoľkokrát do týždňa. Skôr sme rátali vtedy, že ktoré dni sme sa v týždni nestretli. Tých dní, ktoré sme sa stretávali, bolo viac ako tých, ktoré sme sa nevideli. No ale také hlavné stretávania tu na Vozbore boli vlastne dve, to boli vždy útorok a v piatok. No, boli to stretnutia, ktoré boli naplnené hrami, spievaním veľmi veľa piesní a uvažovaním, diskusiami, rozhovormi a to, čo nás veľmi silno spájalo, bolo takisto aj alebo predovšetkým to, že sme študovali Bibliu, že sme uvažovali nad Pánom Bohom, modlili sme sa spolu a myslím si, že toto bolo tým takým najstmelujúcejším, najkrajším a najsilnejším elementom, čo nás spájalo vtedy. To bola zároveň aj taká hybná sila, nie? Či? Absolútne, bez problému určite, že to takto fungovalo. Uvedomujem si to spätne, uvedomujem si to aj teraz a vždy som presvedčený o tom, že to, čo spája ľudí, veriacich, je Pán Boh. To je to, ten smelujúci element. Povedz nám, máš nejaký okamih, keď zaloviš vo svojich spomienkach taký, na ktorý si vieš spomenúť takmer okamžite, keďže sa ti zapísal na celý život? Môže to byť kľudne činnosť, zážitok, alebo osoba, s ktorou si veľa zažil? Silným momentom je možno, že absolútny začiatok, ako vznikalo to spoločenstvo. Tá skupina ľudí vlastne vznikla tým, že sme sa začali stretávať niekoľko ľudí. To bolo možno, že 7-8 kamarátov, ktorí sme mali víziu, mali sme plán, že sa budeme spolu stretávať, že sa budeme modliť a túžili sme potom, aby mohlo vzniknúť nové spoločenstvo. A vlastne takým naplnením toho spoločenstva malého bolo to, že vznikli prednášky tu na v minulosti, kedy prišiel Ruben Ramos do Bratislavy zo Spojených štátov, mal tu prednášky, no a po skončení tých prednášok vznikol nový zbor a nové mládeže a príležitosť na tie stretávanie. No a to, čo bolo absolútne pekné a krásne, bolo každé to stretnutie. Každé stretnutie bolo unikátne, bolo originálne a keď sa tak spätne na to pozerám, tak každý z nás sa vždy tešil na každé to stretnutie. No a kebyže mám povedať to, že ktoré osoby sa mi tak spájajú vlastne s tými stretávaniami, určite to boli najskôr kamaráti, ktorí tam prišli, ktorí vlastne vzýšli z tých prednášok a s ktorými sme sa zoznámili tam na tých prednáškach. To bol Palino, Erik, Alenka, Miro, Daniel. No a vlastne celá tá partia, ktorá bola spojená vlastne s tými stretávaniami, Lubka Vrbatovičová, Euka Danečková, Rudo Naď a celá tá partia ľudí, ktorí sme stali vlastne na tom začiatku. No a potom neskôr tam pribúdali ľudia. To, čo bolo absolútne krásnym, nádherným elementom každého stretnutia, bolo to, že to nebola uzatvorená spoločnosť,
ale vždy sme sa tešili z toho, že tam prichádzali noví ľudia. No, na každom stretnutí prišiel niekto nový, pretože keď tam už niekto prišiel, keď sa nadýchol tej atmosféry, neodchádzal, ale každý si privádzal svojich kamarátov a tým pádom sa vlastne to spoločenstvo rozrastalo. No a asi tým najdôležitejším a najkrajším momentom všetkých tých stretávaní bolo to, keď na to stretnutie, na jedno z tých stretnutí prišla moja kamarátka Peťa, ktorú som pozval aj s spolužiačkami v škole. No a vtedy som ešte vôbec absolútne netušil to, že to pozvanie neskôr prerastie do hlbokého, krásneho vzťahu s ňou a neskôr do vlastne niekedy sme sa spolu zobrali a dnes sa môžem tešiť z toho, že máme 3 krásne deti a máme krásnu, nádhernú rodinu. Áno. Čiže to, to, čo mi zostalo vlastne z tých stretávaní, je nádherná rodina, krásne deti a takéto úzke spoločenstvo rodinné, ktoré máme do dnešného dňa. Mm-hmm. Taktiež po odznení tohto príspevku budeme počuť jednu z ďalších archívnych piesní. No, moja otázka znie, ako to pôsobí na teba, keď ich počúvaš? Pieseň, melódia je niečo podobné ako vôňa. Keď cítim niečo príjemné, niečo pekné, tak to vyvoláva vo mne spomienky. Keď cítim vôňu koláčov, tak si spomeniem na to, ako sme vyrastali, ako sme chodili ku starej mame, ako naša mamina pekávala a robívala koláče a dokáže ma to vrátiť o x rokov dozadu. A podobne je to asi aj s hudbou. Keď počujem nejakú peknú hudbu, ktorú som zvykol v minulosti hrávať a ktoré pesničky, ktoré sme spievávali, tak to vo mne evokuje vlastne tú príjemnú, peknú atmosféru tých stretávaní, ktoré sme tam spolu prežívali. A je to krásne, je to príjemné a povzbudivé vrátiť sa späť o niekoľko rokov dozadu. Fajn. Skúsme sa zase preniesť v čase do súčasnosti, kde už máš niečo za sebou, niekde si a pozeraš sa smerom do budúcnosti. Čo by si vedel z tejto perspektívy nechať ako odkaz pre súčasníkov, ktorí tento vstup počúvajú? Niečo, čo by nemalo chýbať ani dnes? No, uvedomujem si to, že o tom som presvedčený ako veriaci človek, bez Pána Boha by sme zostali len nejakou skupinou, ktorá sa stretáva. Takže asi to najdôležitejšie, čo by malo byť stredobodom stretávania, by mal byť zrejme Pán Boh a v pozadí všetkého by mal byť stále Pán Boh. Uvedomujem si veľmi, veľmi silno to, že ak plánujem niečo, ak sa pozerám do budúcnosti, tak stredobodom a takým centrom vlastne tých mojich plánov je podriadiť vlastne môj život tomu, čo očakáva odo mňa Pán Boh. A ja si myslím, že to sa potom absolútne prirodzene prenáša do toho stretávania. Čiže čokoľvek by som hovoril, tak by bola len teória, bolo by to filozofovanie proste o tomto. A myslím si to, že to musí byť proste v človeku, že človek každý z nás, každý veriaci človek by mal túžiť po peknom spoločenstve a keď tam príde niekto nový, tak ho treba privítať, porozprávať sa s ním a vtiahnuť ho vlastne do toho spoločenstva, prijať ho. A keď sa tí ľudia cítia príjemne na tom stretnutí, tak oni sa radi vracajú naspäť a ja sa rád vrátim naspäť tam, kde sa cítim príjemne a dobre. No, v tejto chvíli ti ďakujem za rozhovor, za možnosť naklásť zo pár otázok, že si bol ochotný sa s nami podeliť o časť tvojich spomienok a verím, že sa ešte takto pred mikrofónom stretneme. Ďakujem za rozhovor. Ahoj, Rudo. No a my medzi tým oprášime ďalšiu pieseň a pustíme si takú trošku cestovateľskú. A do ďalšieho počutia zatiaľ, majte sa. Radio Forever 5. Radio 485. Jdu světem tím jako král a chtěl bych stále dál a víš, vždyť jsem mladý a rád vše bych znal, pevně věřím,
Pane, že to pochopíš. Môže stále náti znám, že život tvoj by s ním měl žít. Či mu chvále mít všechny rád, a k Pánu s ním jít. Je kolem svět plný krás, šťastný vždy být, je to v nás, každý z nás má sebe vždycky.